Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa venujem turečtine na stránke Duolingo. Som v kapitole privlastňovanie, po typoch nasleduje prvá lekcia. Moja sova je sita. Maj sova je sita. Slovičko moja, moje, si môžeme pozrieť aj na videu. Benim. Kaplumbağa. Moja korytnačka. Vidíme, že môžeme vynechať tú zámenu benim a dáme iba kaplumbağa. Moja korytnačka. Bizim aklımız su içer. Môj kôň pije vodu. Nie môj, to by bolo benim, ale náš. Pije vodu. Onlar bizim adamlarımız. Oni sú naši muži. Alebo to sú naši muži. Bizim filimiz yok. Naše slony neexistujú, takže my nemáme slony. Slona. Slony by bolo bizim filerimis. Najskôr koncovka množného čísla. Bizim filerimis. Takže nemáme slona. Slonov. Tak tu som niečo nepochopil. Ale to ani nemohol som zadať, lebo možnosť slony tu nemám. A mi to aj nepasuje, že nemáme slonov. To by bolo, ako som povedal, filerimis. Tu si myslím, že majú chybu, alebo ani nie. Nie, musí to byť tak. Aj keď, lebo môže byť náš slon, môže byť naše slony, takže myslím, že tam majú chybu. Bizim sütümüz yok. Naše mlieko neexistuje, takže my nemáme mlieko. Benim bir köpeğim var. Môj pes existuje, čiže mám psa. Teraz asi novinka, aspoň som to doposiaľ nemal, ťažké cvičenie, máme kávu. To znamená, keď to dáme do pseudo slovenčiny, naša káva existuje. Bizim kahvemiz var. Máme chlieb. Náš chlieb existuje. Bizim ekmeimiz var. Perfektne.